Ministerstvo školstva pripravilo niekoľko zmien na základných školách. Jednou z veľkých úloh, ktoré ministerstvo splnilo, bolo dodanie v reedícii 356 titulov učebníc. Pre školský rok 2009-2010 pripravilo Ministerstvo školstva Slovenskej republiky nové tituly učebníc. Všetky učebnice, ktoré boli schválené, sa nachádzajú na zozname edičného portálu v edičnom pláne Ministerstva školstva pre školský rok 2009-2010, ale zároveň sa robia aj konkurzné a výberové jednania na autorov učebníc a takisto vydavateľov učebníc, teda tlač učebníc, aj pre ďalšie ročníky, ktoré budú prechádzať reformou. Takže sú to niektoré ročníky, alebo niektoré učebnice na niektoré predmety 1. a 5. ročníka, stredných škôl a takisto sú to v tomto školskom roku reformné ročníky 2. ročník a 6. ročník základnej školy a 2. ročník stredných škôl a gymnázií. Podľa slov hovorkyne ministerstva školstva Dany Špankovej, v týchto dňoch sa pripravujú výberové konania na učebnice pre 3. a 7. ročník základných škôl a 3. ročník stredných škôl a gymnázií. Učiteľom, ktorí ešte nebudú mať dispozícii nové učebnice, odporúča ministerstvo školstva použiť staré. Pomôcť by mal edičný portál ministerstva školstva Slovenskej republiky, na ktorom sa ministerstvo postupne zverejniť elektronickej podobe všetky učebnice. Všetky učebnice sú už napísané, dôvodom ich meškania je distribúcia, prípadne tlač. Žiakov čaká v tomto školskom roku niekoľko zmien, čo sa týka polročného vysvedčenia. To je zase vyhláška o vysvedčeniach, ak hovoríme o základnej škole, tak o základných školách a ak o strednej, tak o strednej škole. Dokumentácia ministerstva školstva sa priebežne a vlastne non-stop upravuje, aby vyhovovala praxi a požiadavkám pedagogickej verejnosti, aby teda zodpovedala aj postupu študentov zo základnej na strednú školu, aj zachovaniu ich informácií o ich vzdelávaní na konkrétnej vzdelávacej inštitúcii. Pre televíziu Orávia Lucia Ronicová.